Dobrý deň prajem. Dnes sa nachádzame na Orave, v obci Osádka, kde je krásne ticho a Anička nám ukáže túto zaujímavú nehnuteľnosť. Dobrý deň všetkým. Dnes vám predstavíme tradičnú chalupu, ktorá je po kompletnej rekonštrukcii vybavená smart prístupom a preto je priam ideálna na podnikateľské účely. Poďme sa na to pozrieť.